Slavná influencerka Ruby prišla s teóriou, prečo majú sochy starovekých Grékov malé penisy. Toto vidíš, Milan? Toto je závažný problém, ale... No, konečne. No. Ale ja som myslel, že sme stále pri tej téme pred... Ruby tvrdí, že kým dnešná spoločnosť je nastavená skôr na rovnicu väčšie rovná sa lepšie, v starovekej gréckej spoločnosti to bolo presne naopak. Veľký penis u mužov údajne symbolizoval nelichotivé vlastnosti. Gréci často zobrazovali svojich nepriateľov, Egypťanov, satirické postavy a dokonca aj šašov v komédiách s veľkými údmi. Takže vtedy to bolo vnímané skôr negatívne. Naopak, podľa Ruby sa ukázalo, že v starovekom Grécku bol menší penis považovaný za znak cnosti, zdvorilosti, sebaovládania sa či disciplíny. Väčší penis bol naopak spojený so žiadostivosťou, obžerstvom a barbárstvom. Toto je téma. Nechcem vás, kolegovia, uraziť, ale ak ma zaujíma názor na túto tému, tak od Olgy. Vieš, aká je zodpovednosť teraz na tebe? Áno, aký ho mám ja. Ja si myslím, že či aj dodnes Gréci preferujú menší rozmer, ale som presvedčená, že ešte stále. Máme jedného kamaráta, nebudem ho menovať, ktorého všetci poznáme, chodí neustále do Grécka, trávi tam aj dovolenky a môžem povedať, že ho tam majú veľmi radi. A považujú ho za veľmi cnostného, zdvorilého a sebaovládania disciplíny. Srdiečne ho pozdravujeme všetci. No, toto je skutočne téma, ktorá sa hlboko dotýka a má aj taký, má aj taký sociálny rozmer. No. Ja som kedysi dávno, myslím, že som to ešte nehovoril, hral v takej hre, volala sa Samovra v Národnom divadle a ja som tam hral takú rolu, že všetky byty a všetky manželstvá som sa snažil teda ženského rodu ako si obhospodarovať. Mm-hmm. Bol tým známy, ja za to nemôžem, tak to bolo napísané. To bola bol len taký, hra. A bol to taký Pavlačový dom a takto aj bolo vidno tie byty a Pavlače, veľká scéna. A ja som prišiel na taký nápad, lebo textu som veľa nemal. Nechal som vyrobiť v divadelných dielňach, to dovtedy neurobili, asi taký 35 cm šúlec. A keďže som hral v takých dynamovkách, tak som si ho pod tie dynamovky podviazal. A nič som nerobil, len som chodil a vyzeral sa, ktorý byt je, kde kto. A to by ste videli tie reakcie v publiku. Nie, že smiech, tam úplne kvičali. Kvičali od tak som pochopil, že veľký vták, že je to smiešné. Vlastne. Čiže je dobre mať toho malého okolo tých 25 cm. No skrátka. Veľký vták. Veď to nevie ani lietať. Zoberte si pštrosa. Doteraz sa za to hambí, že je veľký a strká si hlavu do piesku. No je to naozaj, tá téma má svoju praktickú aplikáciu v otázke, záleží alebo nezáleží na veľkosti. Mm-hmm. No a ja, niektorí ľudia vrtky sa... Vrtky by mal byť. Vrtky. A teraz niečo... Je už stačí tak málo, no poďme. A niektorí sa nad tým zamýšľali a prišli na to, ako dosiahnuť, aby žena... partnerka bola spokojná aj s 8 cm. A ak dovolíte, ja vám to predvediem. Takto. No. Ukáž. To je problém. No teda, prepáč. Ja mám svoju kartu. Ja len na toto musím povedať. My sme mali takého... Nechcem ho menovať, ale v našej dedine bol taký miestny figliar, ktorý vždy tak vysedával v krčme pod gaštanom a vždy akože vedel rozosmiať tí ľudia. A raz tam presne vznikla hen táto téma, že chlapi sa začali tak rozprávať o tom, že ak už boli pripitejší, tak tie centimetre rástli a rástli a každý dával, že 30, no neverím, 30, toto. A on, jak tam sedel, tak zrazu, jak sa zapýta, hovorí, ja 8. To všetci tak spozornili, že to nikto nečakal, lebo on akože bol známy tým, že teda keď tak išiel, že jak 8, to on sa tak odpil, počkal si a hovorí, ale od zeme.
Ďakujem.